V 23. sekunde to pre teba nezačalo ideálne, ale aký to bol debut? Ako hovoríte, nezačalo to ideálne. Chcel som si chytiť prvý puk a nakoniec skončil hneď po Dorážskej bráne, ale snažil som sa držať hlavu v zápase a pomáhať mužstvu čo najviac a akože celkom som si to užil, bol to boj určite, aj na hlavu, aj nemali toľko veľa šancí, až myslím, že až v druhej tretine tam bolo nejaké ich momentum, kedy som sa vedel chytiť do toho zápasu, ale na konci dňa to asi hodnotím pozitívne. Čo to pre teba znamená, že si nastúpil v slovenskom drese? Tak určite znamená ako veľkú poctu, česť a myslím, že aj že som odrobil nejaký kus roboty v klube a možno nejaká vďaka za to a veľmi si to vážim, že som, myslím si, že v relatívne mladom veku mohol takto nastúpiť a veľké ďakujem aj trénerom, že mi verili a dali mi tam šancu. Si videl tie ostatné góly možno? Mali určite kvalitných hráčov a keď na tomto leveli dovolíme dorážky, tak oni to vedia hneď dať pod vinkel a vlastne je to niekedy nechytateľné, čiže tam rozhodujú malé detaily a treba sa na nich pozrieť, poučiť sa z nich, možno niečo vyriešiť inak, ale myslím si, že aj kvalita bola aj na ich strane. Čo robí zo sebavedomým bránkara, keď vlastne za rok ideš, tuším, z Trebišova až do reprezentácie? Tak určite by mu malo stupnúť, ale nejdem teraz byť na hruške alebo niečo, stále sa treba držať pri zemi a robiť robotu každý deň naplno, ako viem, a aby som sa zlepšoval, učil a môžeme to nazvať tak, že teraz to práve ešte len začína a chcem ísť ešte ďalej. Nejaké rady od Dominika Rečického, predsa len viac skúseností má reprezentačných, čo ti povedal? Určite tam boli rady, ale nielen od neho, ale od všetkých chlapcov v Košiciach písali mi, a že si to mám užiť, že skočím do veľkého hokeja a že som pripravený a že proste len nech si to užijem a bude to veľká škola, z ktorej budem čerpať ďalej. Fiťo Krivošik, 2 góly, dneska čo na ňo hovoríš? Klobúk dole, smiali sme sa na izbe, že určite nejaký gólik sa mu tam odrazí po šťastí a vie si nájsť to miesto, akože odrobil veľmi dobrú robotu a podľa mňa ukázal všetkým, že na to má a že ten prebrankový priestor je jeho, vie si tam nájsť ten priestor, kde mu môžu spoluhráči prihrať, alebo prebehuje tam okolo brankárov a oni nevidia a ostatní spoluhráči môžu dávať góly, čiže to isté, čo robí v Košiciach, spravil aj tu a prinieslo to úrodu. A tak ako to máš s koncentráciou pri takýchto rýchlych góloch? Máš nejaký bod, na čo sa sústredíš, alebo to nejako neriešiš? Nemám nič špecifické, neriešim to. Treba ostať hlavou v zápase a netreba nad ničím premýšľať a teraz niečo vymýšľať, lebo dostal som rýchly gól, alebo nejaký náhodný, nešťastný, alebo nejaké také podobné góly. A keď každý bude robiť tú robotu, ktorú má a sústrediť sa na tie detaily, tak ono to funguje celú sezónu a za to, že sa dostane nejaký jeden gól, tak netreba z toho robiť vedu.